Takže Pantheon Ačko, Akšane Esko, Svein Veľkosť Vex Eko, to sú všetko pičoviny, čo má. Dobre, ja zistím aspoň, či sa majú oproti hrať vlastne mid, vieš? Nic z tohto ma nebaví z týchto hrinov. Je tam Brand? Brand je Esko. Talon, Diana, Viktor, Akali je S+. Akali je taká bombička teraz. Ban. Čo zaberiem, ako supporta? Čo je nepríjemné? Podľa mňa Blitz. Supporta? Asi Blitz, ale breč. To si asi mohol niečo lepšie, Leonu napríklad. Čiže dáme asi Kometu, že? Dáme Kometu. Asi Kometu, že? Kasadi nám ide teraz dobrý. Uvidíme, či tu, jaký je oný. Leblanka je Dčko, tá je na piču. Zed je Dčko, Katarina Dčko. Nie. Ryze je Bčko, ale, kamaráde. Ryze nie je úplne stratený čet. A Kasadi je Dčko teraz? Vlad je Dčko. Oriana Dčko. Ja viem, že Dianu hrávam v džungli. Počúvaj, dobre, z týchto vecí, čo tam by som mohol dokázal hrať, Ryze chat. Fizá, ten sa mi moc neľúbi do piče. Hvejdeme ma ničo, je. Diana Jáčko. No musíme to vyhrať. Jednoznačne. Už 10 rokov ti spriemňujem deň. Som tu s tebou každý deň. Keď si online, mám ťa moc rád. Ale aj tak, keby ideme na veda real life, tak by si na mňa nemal. Ale že absolútne. Mental. Keby sa stretneme aj medzi nami nejaký problém, tak za štvrt sekundy ti proste takú kmasnem lakťom na to čelo vyjebané, že by ti praskla lebka a padol by si do slzami v očiach na zem normálne a že tak, čo ti jebe, že to bolo rýchle. Chápeš? Taká je pravda, čet. Taká je proste pravda. Dám si tabak, bez vás. Už nežer ty proteíny. No, chcelo by to nejakú hudbičku. Čo ideme počúvať? Čo si pustíme? Ektor? Nie! Iný skin, tak. Čo je proti mne? Zoe? Jak ako Zoe, meriam 191 a mám 90. A to ako čo má akože odradiť? Počkaj, čo je proti mne? Ukáž náš Eko? Level 6 Eko. Mundo level 8? Nebol maximálne level 7 kedysi? Nie, ja som dal asi zlé runy, ty kokot. Či dal som zlé runy, alebo nedal? Nie, dobre som dal. Hodinovku mám, hodinovku. Žiadne nie sú zlé? OK. Že to je jedno v tomto elu. Vyšiel patch, už je unlimited level. Aha. Dobre, čo by sme pustili, že? Čo by sme... Toto je čo? To absolútne nie je môj štýl, ale tak môže byť. Tam má trošku energie, čet. Môže byť? Môže byť, čet, alebo nemôže? Špatne? No poj, nejakú. Som pripravený. Nedali by sme Pabi dneska v roci, alebo niečo? Pabi? Pabi by som možno nebol. No neviem teda. Proti chatu možno. No, však by tam lietali. To myslíš, že to má niekto stiahnuté akože na... Že má niekto stiahnuté, Pabi? Na publiky. Nie, ja by som zvolil Minecraft najviac. Ale neviem ho, to je, preto budem musieť nejakú nastaviť, chápeš? To kde začína ten kokot? Keď my máme Munda, že máme Eka v džungli.
contigo, papi. Y no quiero que te pasa. Yo quiero desatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Dime que lo que pasa. Viebaná vejina na tope, pejta kanda. Čo ti jebe, dnes som práve rozmýšľal, že som nehral LOLko dlho jak kokot asi 2 roky a že dnes asi zahrám, tak som to dal sťahovať a teraz kúknem, ty hráša. Pičus. Rám. Som na to skočil, kamaráde. Prečo trabuje mňa tento močal pojebaný? Do piče. Ty smrd vyjebaný! Vsem prečo prišiel jungler normálne v druhej minúte, čo je jeblý kokot, či čo? Guma skurvená. Čo mám kurva kúpiť teraz? Jak to volám? Mask? Myslel som kanóra. Čiže jak sa volá tá maska, čo kupujem? Jak sa volá tá... Toto. Toto sa mi zdá, kupujem, že? Dobre, našiel double kill. Krása. To zaplatilo. Prečo neflešil to jeho kvéčko? Tak to normálne rozmýšľam, že to LOLko ani nezahrám, ako som chcel. Dávaj. Keď som stiahol, lebo radšej si pozriem túto komédiu, ako hráš ty bomboklad. Ticho. Ksarik, čau, Ksarik, čau. Hej, Pejtek, ďakujem ti, Daník a Erni, ďak si Rysa Michalani, ďakujem vám veľmi pekne, díkes. Dík bráškovci. Lahučke? Genkom, hej. Máš tak tlaky? No, nemám, zatiaľ to je taká, že pohoda. Draven si dal double, takže ich tu asi vyčistíme. Dúfam. Nebudem, a to ti garantujem. Dala ten klan alebo nedala, tá žumpače? Dala ho alebo nedala? Jaký kríde, je tu krídeček. Bomba rasta klad, to neviem, čo znamená. Bomba rasta klad. Dime que lo que pasa, yo quiero desatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Tak. Dime que lo que pasa, yo quiero desatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Dime que lo que pasa, yo quiero desatarme contigo, papi. On nemá minuny vôbec, na 300 vôbec nemá minuny, má 25. Počkaj, jak budeme mať 300 na toľko minuny, čo náš Draven? Už má 3-0 ten kokoduš? Je proste dobrý. Lebo má najlepšieho supporta, preto má 3-0 ten kokot. Draven teraz broken, čo má lepšie? Čo mu spraviť lepšie? Kokoľa dostala ohníček. Nie, ty pičus! Čiže jak sa mi nabije, že môžem zabiť miniona? Jak sa mi to nabije? Ako mohol dať ten hit jeden, nie? Nemohol dať jeden hit, tento kokot? Tento debo nemohol dať jeden hit?
Choď do piče odo mňa, ty zmrzí jebania! Skurvená kokocká, čo to im vôbec je? No mňa sa ma non-stop držal ten kokot vyjebaný. Mňa kokot, fakt. Mňa nespomaliteľný. Čo som si dal keksík? Neviem, či by som to prežil. Možno ešte jeden stun, keby som... Ale mal už zase priťahnutý ten kokot, chápeš? Pri lolku mu ťa tu musí hrať Unicorn Ketamin a Dr. Peacock. No jasné, ty kokot. To Big Sass si zbláznil, kamaráde. Prečo len 15 to dá? Naši sa už hádajú, nič. Naši? No jasné. You noob, I mean. Dobre, je to zatiaľ. Namiesto toho, aby si mu dal stun a si od neho utekal, si mu radšej dal stun a stál si pri ňom. Ja som vieš, čo chcel? Vieš kvôli čomu? Lebo som myslel, že tie miniony budú podstatne silnejšie, tie naše, chápeš to? Že mi pomôžu tie miniony. A mumu. Mej kokot. Krása rest! Ty kokot, videli ste to? Choď do piče. Ja som dobrý jak kokot. Čo si blázen, čo to bolo normálne do videa, do filmu, do hoci čoho. Prečo ma žere ten skurvi... Ísme pri Amumu teraz, že? Vandráčik. Amumák. Hej, Trunky, ďakujem. Dík, Trunky. Ty kokos, ktorý som nám skapal. Máte prísť niekto stream box? To nie, ako stream, musíme nájsť nejaký krek. Musíme nájsť nejaký krečík. To je žumpa, to je jaký range, ty kokot. Kamará, tam takú hodím ulti, ti hovorím, až ich zabijeme, že s týmto HPčkom, ja ich bejtnem. Nejakým zadrakom ich musím bejtnúť ešte. Dívaj sa na žumpu. Ty koho, skoro som skapal. Musíme ísť preč, kamaráde. Musíme ísť preč. Go mid challenger. Jak je na tom náš mid? 0-1. Prečo mu vlastne píše týko za to, že má prvú smrť, čo je kokot jeblí, či čo? Však prvýkrát skápal ešte len. To je kľudne. Je nejaká šanca kľudne aj malá, že by som bol mod mentál? Absolútne žiadna, bohužiaľ. Nulová. Jedine sme spravili doma aj voľby, ktoré by trvali mesiac, ale neviem, ak by prebiehali vôbec. A tam by si ja tak na 100% nevyhral, chápeš?
65 miliónov má. Ten močal. Dobre, vydrž. Máme sem vardičku. Máme sem jednu. A pohoda. Prišiel som minulý pol hodiny bez nadávky a máš sub. OK, od teraz. Takže do 22.16, že? Bez problémov. Samozrejme, že ma musí beža zabiť. To je taká žumpa! A jak to vôbec prežila tú út, pretože sa neodražil inde, či čo? Dobre. Paráda. Ale máš stragov, takže pohodička. Skáž mi, to bol môj frag ináč. Je koniec. Musia byť blízko pri sebe. Ja som dúfal, že to odrazí, odkedy máš dom a auto som sa zmenil. To už je nejaký čas, nie? Ignite máš na čo? Bola ďaleko! Okamžite tam. Poďte. To je debil. Idem tam, idem tam. Tu je A. Čo ti, kde hrajú tie mŕtky? Pekne. Dobre, máme ho. Sabinus? Som niečo povedal zle do piče, tak ešte raz. Dobre, odteraz. Si nemám pozor vôbec na to, čo rozprávam, rozumieš? Preto maxuje Q-čko a nie E-čko ináč. To bolo kedysi opačne, nie? Dobre. Pôjdeš, nepôjde. Ten močal. Dobre. Máme tam Vardu. Vyber ten support item, čo to spraví. Tak ma to trafilo. O, neviem ktorý, čo neviem ktorý absolútne, čo mám spraviť. Ten tretí. HPčko. Magic damage, ok. Demis, doľava, mám to. Ty máš 3-0, ty prasa? No, čo si čakal? Aká je šanca, že rest skápe do pár sekúnd? Čo si akorý čakal? Žiadna. A na konci hry bude plakať! Do čatu jebnite jednotku, ak si myslíte to isté. Bomboklad Buratinovské obecne.
Poď. Jajks. To som nechcel. Som ho vyjebal Ečkom, že ja som debil. A tak som rád aj. Ber to tak. Aj som nerad, aj som rád všet. Chápete to. A mám 1600 peňazí, kamaráde, vieš čo to znamená? Keby zabijete miniony, aby sme to tu rýchle že pozabíjali, či to sa nedá? Jasné, že. Musel. Rest si myslí, že nevidíme ani to, ako netrafil stun na modrého moba. Čo ti jebe, toto je ten aim, čo chceme vidieť. Bomboklad, extrém gameplay... No ja... Prečo to mi ten Draven? Kurva! Kde bol? Dobre, 2200. Chceme penetračky. A teraz šet, relay, druhá vec. Dobre, relay spravíme. Dáme tabak, mám ho. Zovi sem prišla, streamy kill me a pohoda. Budete vadiť, ak nedám resub za týždeň? Končí sub? Nie. Hneď ak ti skončí sub, kamoško, končí na novom streame, bohužiaľ. Taká je pravda. Čiže čo ten hokej? Stále to je 3-0, či koľko to bolo? A jak sa na tom Čechuni? Dobre. Som rád. Som rád, že ten Mundo proste tu stojí v kríku, ty kokot vedľa mňa. Ja ju tam zastunujem, zabijem, zabil som ju vlastne. Pekne. Poď. Ty kokot, Echo. Dívaj sa. To je prasa. Ups. Ten Mundo sa bojí. Nio, ten Mundo je debil, chápeš to? Je to možné. Je to debil. Sub minus, ešte raz, to neplatilo. Počkám chat, tých 20 čosi goldu. Počkám. Máme draka? Jedného. Enemy has been slain. Náš Draven 7 fragov. Pome. Ďalší dráčik a pohoda. Idem na mid. Vieš o tom, že ten item vie dávať vardy? Viem. Už sa polepším, kamoško. Budem napomocný pre náš tým. Celkom ako púšpujeme. Aj, teraz to je ako celkom že pohoda. Videli ste, jak som zachránil? Proste sú piči. Bežím tam. Pušujeme. Krása. Zežral si niekoho? Máš niekoho v sebe? Či nie? Nie, jebe. Ja si tu Luxku zežral. Dobrý deň, mňa sa tu retarve. Ideme to prepušovať, či čo? Počkaj, ideme v priebe. Hentá sa portne do piče, ale... Huge stop and other to dick. Daj, vy ste tu nešli vôbec. Nešli sme. Čau, vidíte. Poď, ja to obídem a to vybídem a pomôžem ti. Jakoby mám tu také tlaky menšie. Nebudem moje bávať.
čo ti jebe, to čo ma trafilo? Magic Resist treba, no. Na tú žumpičku. Čo ma trafilo zas? To čo je? Videl si to? Nevidel. Ja som ani nemal na obrazovke. A jak ako 3,8 sekundy som bol v stune, to čo je? Čiže neťahajú ma, že ja som damage dealer jak prasa. Vyhrali sme to, že som dal nomé carry jak prasa túto hru. Chápeš? Je rozhodnuté, čet. Som si dneska myšľal v kuchyni puding boxerom. A ja. Boxerom som. A chcel, dal som si kolu alebo niečo. Koľko si 450 čakám? Relay. Koľko ale slow? No to je dement. Ty si originál, mňa nezastavíš, by si dostal na chrápu. Ja tam chvíľku, siahujte, siahujte. Ja tam za chvíľočku som. No. Skús siahnuť. Pár sekúnd som tam, pár sekúnd. Ale asi mi to nevyšlo. Škoda. Unlucko. Vena sem pôjde možno. Tristana. Ten kokot sa volá proste magičné maselko. Dobre, to takže oni tu mali akože vardu, keď teraz som tam bol s odvardevávačkou a nebola tam. To si robíš akože srandu. Úplnú, že zo mňa. Double kill? Som mŕtvý, dal som double, pohoda. Halus. Dobre, Zoniu chat, nie? Zonia? Zonia, Zonia chat, alebo čo tam dáme? Jak sa volá? Onatan, Eune, Emumu. Zoniu chat, Zoniu, alebo čo dáme? Asi. Abo klobúk rovno. A tá Zonia ma zachráni ako prasa, chápeš? Zoberme tu asi. Drak, Tome. Kvôli Barnimu mám suspendný account na Twitchi. Na neurčitého, čo si mu napísal? Dráčik. Aha, fakt tam nemal vard ten blbeček. Hopa. To koľko mám života? To mi to vysvetlí toto. Tie žumpy majú speed jak kokot. To je kokot! Čo to robil ten Amumu za vzadu? Čo mu kuruje? Tak jeho celý tým zomrel, v base-ke a on prišiel normálne z potoka. Blackfire Torch Coup. No nič, Black... to je asi ND. Blackfire Torch. Hmm. Je to dobrý item, chat? Opravdu sa mi to, myslíte, že viac ako Zonia? Podľa mňa Zonia je lepšia. GG's. Je to dobrý item, hej? Tak môžeme to skúsiť. Konec, ND. Krása. Tak malý damage, ja som nikdy nerobil. Next! Rambo Rino, streamer na 30, ďakujem ti, Freaks Digest. Dobre, 1-0. Jak si... damage. Počkaj, to odklikneme. Počkaj, počkaj, ale to sú není place. Aba, sú. Bronze 1 som. Keď vyhráme všetkých 5, tak bude možno aj gold, nebudem, keď som bronze 1 teraz. Poďme ešte jednu. Tak silver 3 možno. Silver 3? Ty a gold, cháni.
Viete tam, že ja som akože ďaleko vyššie v tej reakcii, vy myslíte. Jo, bronze 2. Ty si bronze 2? No, zatiaľ. Si väčšia stračka, jak ja. To kde hračo? Valorant. Že vraj nemôžeš písať buzerant na Twitchi, ale ja som originál, takže neriešim. Asi za to mám suspended account, asi. Čo si dal? Za koľko by si kúpil odliatok tvojho penisu? Rez, mám na druhej obracov box, ne, a už mi aj oči škilujú, sedím jak bomboklad. Ne, ale však každá ruka na jednu gulu a tak si je škúlim o sebe. Kamaráde, ty si veľký pán úplne. Ty si veľký cvočko. Ty si veľký cvočko. Aká je šanta, že pôjdeme na kofolu? Majkis? Žiadna. Čo si robil včera ináč? Nič. Hral som CS-ko. Výhra, prehra? 5 výher. Ty si kokot. Ja mám dve. Ja som išiel solo CS-ko, kedy včera? Alebo prevčerom? A ja som nehral solo. Ja som hral solo. A ti hovorím, že okamžitý prep proti cheaterom. A išiel som druhé, neviem, či som išiel aj druhé alebo nie, ale proste minus 6 za berry. Chcel snipnúť v loleťku čepeš! Berry, takže ja som mal, za každú hru minus 5, takže ja som proste musel vyhrať. AMR, že na to nestačí ani môj nejhorší smurf účet! Vzdej to slabko, dostaneš na piču! Pozriem lokum, čo nebás, pozriem sa vysmrkaj okamžite. Za koľko by si predal odliatok môjho penisu? Za 200 000 eur. Dobre, čo zabanujem? Čo je nepríjemné proti mne? Čo je na piču support taký, že je fakt, že je nepríjemný ako hovado? Poľa ma blitz spraví veľa v hre. Poľa ma blitz sa musí banovať. Sena? To je tá s tým oným. Včera si dorujem na zapol Twitch, v rekomendujem tá kamínek. Klikneme, skontrolujem niečo. Tak čo, ľudia majú zákaz ísť na stream, alebo čo? Kamaráde. Teda má to brokovi, co je tam a ten stun jebnutý. Ja by som išiel aj do jungle hrať toho stromovca. Iver na jebleho. No. Počkaj, to vysmrkač. Daj no na celý obraz more. Načo to je slovo moc, čiže tu je? Ticho. Kupuj prvý ten Blackfire a Torch? Neviem, či ako prvý do piče. To asi nie. Akože prečítať kamínek je extrém? No vidíš. Prečo máš stále tento otrasný skin? Nie je tedy lepší do piče. To sa mi ľubí asi najviac, mám ho od Bexa, chápeš? Šako? Šako? Nekúpal som Nvidia, nie. Nekúpal. Zombie je dobrý, alebo možno tento sa mi možno ľúbi. Alebo ten nejaký nový, len ten som ešte nevidel v hre. Čiže ktoré necháme tieto runy? Čo je kurva dvojbodka X? Neviem. Neviem, to je nejaký jebný. Proste si mu poslal pusinku, hej? To nie je pusinka, ty kokot. To je, že jajks, že ma to sere, že je, to nesiel napísať. Á, dobre no. Si zapamätám. To si zapamätaj, kamaráde. Level 5 Chaco, Twisted level 5. Ahri level 27, tu je Ahri main, kamaráde. Jin level 10. Počkaj, prečo tam je Jin a Miss Fortuna, to čo je za kombináciu? Jin bude na mide. Myslíš? No. Nie, počkaj, čo? Čo majú za tým, ty kokot? Twisted Fate? Dobre, to Jin... ani nejdem hádať, kde je kdo, lebo oni sú jebli. Toto, čo je za kombináciu? To je halus. Ale bude tak, že vieme, kto je jungle aspoň. Miss Fortuna je support.
Prečo nepovieš chatu, čo sa včera stalo v Lidli? Jak sme ťa odchytili a povesili ťa za tričko na strop? Chat, keby vám poviem, že sa toto stalo, verili by ste tomu? Niekto? Podľa mňa všetci. Aha. Michael Brooks proti mne. Čo to je za meno? No rýchlo, sekni. Ani mi nepoďakuje, chápeš, že som ho zachránil. Celú džanglu som mu pomohol. Jin a Miss Fortuna, tu je. Paráda. Počkaj, toto nemôžeme prehrať pred týmto dvom debilom, či? Čo to sú úplne jebovia. Proti Twisterovi. Kamaráde, ten Twister by robí také nervy. Jeblý kokot, priebaný. To je kokot! Koľko mu to ako bere money, však ten kokot normálne trafí všetko. A nič mu to nezobere. To je taká žumpa klap za Miss Fortuna. Shaco First Blood. Paradička. Nemá flash. Dobrý, ja im ticho, ja som vôbec nedával pozor. Kamará, je ten Twisted je rakovina úplná. Není. Trošku money, furt tu zapalujem jak pán. Do piče, on sa nedá trafiť ten kokot. No moje nepredvídateľné pohyby robí jak kokot. Jak retard keby je. Tento retardovaný, čo tu je proti nám, úplný kokot. To čo si mu zas zajebalo? Mám full ignite. Jak ako double kill? To je double kill, čo sa Diana ho vyjebala? To mi ani nerob si piču zo mňa! A je, je.
Dobre, minul som fleštiček len tak. Dobre, je to v piči, je to v pitli. Dobre, čo kúpem prvé čet? Prečo? Neviem. Jak sa volá tá maska? Lia? Negatívna bomba, jak bráškovec. Čo to chcem? Čo tam vyvádza, ty kokot? Tak ti hovorím, že je to v pitli. On prosil, že by po ňom aj tak neušiel. Je šanca s vami zahrať? Nie. Dobre, že tam nedal. Prečo nehráš Jungle Brenda? On zahrá teraz aj v džungli? Ja som hral kedysi v džungli, keď sa nehrával v džungli a mal som na neho 20 fragov, dve smrti alebo koľko? Fakt. Prísám, čet, prísám. To som drol pikol, lebo som mal nervy a normálne som to vyhral, ja sám. Čo čieme, tak to je bolesť, ja kokot. By sme chceli zdať vardu. Spom túto. A pome. Nebojí sme sa ničeho, pome. Samozrejme to hodí na mňa. A to žumpa. Dobre, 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 ja som dal. Tak pán. Dal som to jak pán, čet. To je žumpa. Nádhera. Čo ti jebe, tam kde skapať tá Diana? Ja to mám, piči. Nedával som ani ečko na vyžeranie, čet. Nedával som ani ečko na vyžeranie, lebo som chcel, aby mala tá moja frak. Táto žumpa slabúčka. Chápete to? To znamená, že som pán, čet? Nekradal som ho, to proste, chápete, iba auto a taký som dával. Dobre, rýchly drak, to chceš. Čo? Čo? On normálne strelil ten kokot a obiš... To čo bolo? To tam môže vôbec stať? Čiže aká je hento šanca, že za hento stane? Aká to je šanca? Stoj na mieste. Nemám stále ulti, ja som 5 level. Ulti je dead match. To je kokot, chlapci. Šako, ten spodný. To je debil, poviem mu spodný, nemoj mu tak nemešťa nič. No nič na to si tam dáva, chlapci, neviem ako vy. Krpatý máš 150 metrov, ticho. Verte mi, chat, že táto hra ide dobrým smerom, si myslím, chápete? Tam Kenge 0-0, jak to? Čo ako, jak to? Proste mám proti kokotovi, no, ktorý má stun a utečia mi. Kto si vlastne zoberie 200 na top? Tarty, zakoň veľmi pekne, díkes. Som videl, jak si išiel na koni, kamaráde. On to si vlastne išiel aj do ústa zobral, takže on mi utečia vždy.
Dobre, ideme asi bardičky čet nejakým zázrakom. Dobre, ja to mám normálne piči. Čo ti zalo? Nič, myslel som všetko, čo sa dalo, ty kokot, asi si normálne hodím oprátku. No jasné. Vykurvený buzerant normálne. Proste Šako, ideš 10-krát dole, ty koko, 10-krát. Guma šakácka skurvená, chlapci. Detská pičovina, chlapci, úplne pre retardov. Eriček, ďakujem, vieme za to resub, ďakujem ti. Pre retardov. Idem ho hráčeť. To bude mu main. Ty si až int, nebo čo počúvaš? Ja neviem, čo to hrá. Vy ste hrá jak totálny teploš normálne. Však aj tu sú teploši, dvaja tuto. Hlavne im to stojí šako normálne v kriku nonstop celú hru. Ja normálne nechápem, čo chce vlastne ten kokot spraviť. On ma nemá šancu zabiť. On len kajti, jak normálne je brutý. To je žumpa jak kokot, kamaráde. Kokotko, skurvený. Takže nejde sem! NEJDE! Ja na tu není. Aha, on išiel domov. Ja som... Dobre. To som fakt nevedel, že išiel domov ten dement. Takže som tam 1v2 nabehol jak chlap. Nemáš nervy? Nemám vôbec. Absolútne žiadne nervy, že úplne som v klídečku. Nemám ani flash, ani ignite, ani ult. Najhoršie, že teraz príde šako. A ešte aj ušla, chlapci, tá Ahri je tiež náš pre pekných skurvisinov postavička, že? A som rád, že ako nechýba nám ide. Som rád, že mu nechýba nám ide. Vieš, ja halus, že mne došiel na game midát náš. Na to, nevypráva nič. No, Diana si farmi midát, normálne nám sem prídu 6 ľudí na bod. Pohodička, no. Ja som napríklad nevidel vy za celú hru, takže... Mám ešte šaka do jungle hrať, čakaj? To by som už vôbec neprehral. Taká je pravda. To až nezapadilo, hej? To je taká žumpa, ty kokot. Kamaráde, tam Miss Fortuna je taká žumpa, ona len uteká a prská ten oný slow, chápeš? Ho. Ty čo? To si počul? To čo bolo? Toto je voice chat? To som ja zvenil. Čo? Proste, nadýto je Gregor, to je kokot. Pomôž mi, ty kokocka Diana, skurvená! On to nesmajtol! Tá guma debilná! Čo tam není Vaj, ty kokot? Počkaj, pozri sa, čo tu robí. To si robíš piču? To mal smajtnúť, čak tam není náš jungler. A to mal kdo? Počkaj, ja som bol v tom, že on tam je s nami, že... On ešte aj pingoval draka, ten kokot, chápeš to? Ja ho zajebem. Dobre. Šús, či boots, či čo to je, ty kokot? Ktoré chcem vôbec? Je to. Dobre. Tretí. Nehúka aj rest, koukám s fastovou mamkou a myslíš, že kúkam Magora nejakého? Dobre, prehrali sme, mám 1-5. Ja si nechcem skúpiť nejakého sapota. Čau Gregorinač. Nie, ten sa mi páči. Ten sa mi páči, aj dobrý ako kokot, len bohužiaľ, chápeš? No, môj zúmi, on ti nebolo slovo, vieš? Ale kokot.
kamaráde, tak ten má iný movement speed, ten pistet, je to celkom bombička. Škoda, že my máme junglera, vieš. Proste náš jungler 3 asisty, ty koko, to akože nebol nikde celú hru, či čo? Jak to mám brať? Jak budeme za 20 minút proste 3 asisty za junglera? Retard, jeblý. Môj kill, ty kurva. Jungler je asisty, nie na killy. Čo, čo tu vôbec urobila Miss Fortuna do piče? Samozrej, násistej, násistej. Makaj, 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 už si mi ideš ako. Tíško, kamaráde. Zajímavé, tak to bolo. Čiže keď tú vardu, tam je chvíľku delay, že ma ešte chvíľku vidia, že na ktorý smer napríklad idem preč, alebo nie? Nie. Jak si vedel, že to bude 4-1? Chláni. Vy ste nedali ako na presné skore? Čo ti jebe, Restinko, Bambinko? Čo, kamoš? Tu nebol od minulej hry! Teraz dojdem a máš 1-6! Skore! Neočakával som ani nič! Zožeriu, niekoho z tých, zožeriu. Kuma bomboklad! Aj tak sa máme radi! Veľa minus, tá. Nice. Nehovorím, že... Dobre, zomrela aj tá druhá kurva. Šako. Príde sem, Šako. Idem zo spodu, hej. Oj. Jebe! Jako ma trafil ten pomoc, ďalší dvaja sú tu. A naša si tu proste... Podri sa, ty kokot. Oni sú, ja neviem, oni sú proste bagane ako prasa. Čiže tak sa volá Blackfire? Nechci bagane, ale mali psomky, že to som však jak som. Blackfire Smith. AD. 3 ADčka, skoro 4 v podstate. Koľko mám Brilliant Fury? Neviem, či... jedna z toho zase nepovedali. Bohuž, Jarboj, Rysab, ďakujem veľmi pekne, díky, kamaráde. 466 názor. Snažím sa, kamaráde, snažím sa. Snažím to spraviť akože trošku ťažšie, chápeš? Zaujímavejšie. A to nie je zlé úplne, chápeš? Lebo ešte ma, keď som skapal, tak to nejako využili tí moji. Raz možno, z 20 krát. Sledie po prostu obrať kostek. To je žumpa. Dobre, drag. Volaj, tam mám začínal. Beřím na mid. No, ako sa deka, kde si nie zase, chod. Gregor, náš jungler je afko. Ticho. Není, však tam ide. Kolo to je, útočku. No kde je ten kokot košakovský? To kde je až? Nie, tam, on bol na to paintball. Dá ho? Ty kokos, ten náš jungler začína byť riadny. To je piča. Kurz, kivy, no, kivy. Jaj, skoro. Á, dobre. Ha, kometa, kokot.
Kometička. No, to hodine. Mám modrý, či nemám? Potrebujeme hit, tak pokud vyjebaný. Krása. To je haus. Počúvaj, to sa zvrátila celá hra, no aj behom 5 sekúnd sme tu zvrátili celú hru. Nechuť po nej, prosím ťa, chuť zbyť. Mohol som ísť zbyť, len som myslel, že keď sú tam moji dvaja, takže to akože využijeme, keď mám stun. Ticho, ticho. Dobre, mám nový item, mám nový item. Pozri, koľko je ostalo HP, tam sa žilo jeden hit. Dobre, že čo teraz? Máme masku, máme toto, máme botu. Čo teraz? Máme toto prvé. Čo teraz? Orb udelej, orb. Má tam niekto heal vôbec u nich? Ty kurva, vlastne netreba. Dáme, čo keď dáme zóniu? Alebo, dobre, uvidíme. Našetrím na niečo, teda uvidíme potom. Počkaj, ide Jerry. Keby si ho dal, to mi dnes taký ukáže čo, len si sa pobral tý, ale pôjde. Čo Gregor, čo si hovoril? Malík, čo si? Keby si dal moje, si sa bol, keď nás pôjdeš o nejakom aj dnes, tak ti ukáže čo, ako funguje. Ticho. Ten ty nechápiš, ja som profil, profík, ticho, nechaj ma tak. Bronz jedna, kamaráde, jeb na to. Čo si ty, aký rank? Ja nechám ukej. Čo tam Tokenovic zapísala do generál chatu? Že 21.30 má nejaký program. Jaký? Neviem. Čože ide po dvoch týždňoch pozrieť hanú ženu? Vás tam vidím, vás vidím. Čo? Škoda. Malý, čo si zvolili? Malý, toto? Ok, postavím toto chat. Neviem prečo, ale postavím toto a potom postavím klobúk alebo zóniu. To je pičovina, neviem, platíte to kúpiť? Daj malý gnance a budeš dávať ultimátum také šajby, jak ja tvoje mamke. Ano, ty koko, to čo tu predvádzajú, tí vyjebanci. Prečo tam chodíš takto, skápeš? Jeb na to. Idem ti naproti, keď tak flashem, Utekaj. Utekaj. Ty si koko. Nedalo sa nič už, ty kokot. Nevadí. Vadí do piče. Pozri sa na kokota jebleho. Pozri sa na kokota skurveného šakáckého. On je normálne všade ten kokot. Žumpa decko pojebané. Dobrá, aspoň čo si musel spraviť, keby náhodou, že tam je ďalší v kríku nejaký. Namazal si ma na chleba. Zase také to nebolo akčné, či? Kamerá za Diana. Storm Surge, čo to je? Jedna helšie, ty. On nič nepomôže, oni išlo preč, dívaj sa. Ja mi to majú piči, no dobre, no. Ja som myslel, že tam je môj tým, ty kokot. Tak bol, ale bežím, ale to, kým tam prídem. Nie som mŕtvý. Oni si ju prečo sa otočili, že to mohli dať, čo ona má ulti víčka, chápeš to? Hej, na ulti, pozri, takú... To normálne je klam. Počkaj! No dobre, pozri sa. Ona si dával džanglu!
Yes, tam nebola šanca, ako zabudnúť Tamkenča. Tamkenča sa teda počuli, nebo? Nie, tam by šanca bola, len oni idú farmiť, keď máme... Peťo proste ide farmiť, keď máme oné... Bojak prasa. Čiže, ale ona... Čerba... Jeans, a to len za 3, ale Jeans bol veľa. Mne je zle, jak prasa. To čo bolo ako? Klasická šakovica. Dobre, musíme ísť spolu. Pod za nami poďme bod pretlačiť alebo niečo. Poď. To mám pušu. Zas tu prídeš ako, zas kopem obi dvaja. To mi zveža. Vôbec. Poď do piče. To bude sa mi zveža. Čo vyvádzate zás? Ale ty nechápeš, že oni sú tu normálne, ich napadne, že sme spolu v kríku, vieme, že tam idú, ona ujde by mal dostať permaban do čatu, dajte jednotku! Za mňa by mal byť nesvojprávny, zobrať mu občiansky a ešte permaban sem! Ja mám nervy a kokot, chlapci, na to. Fakt mi to robí nervy, strašne na to, kokotina. Čo vôbec? Počúvame, čet. Cherry Lee z radar. 900? 900 pade. Dobre, ja už nikam nejdem. Ja budem proste stať iba vzadu a ja hádzať ultimátovom piči. Tu normálne zastunuje všetko, zapáliš ich, dáš, že normálne 90% HP a ty kokotivní farmia normálne vedľa teba v kríku. Chcel kríky, chcel 55, 95, 95. Okamžite povedz tomu Gregorovi! Ať si opraví ten mikrofon do piče, lebo zní ako keby hovoril v hajzlu, ty pozno! To bolo haus celkom, ale ako nekomentujem asi. Počkaj, to nejde pred zás! Ale áno. Aha, to bol ilúzia, dobre. Pozri sa na Šaka. To je strašne napomocná postava pre ten tým, že? Že iba prísť proste po boji a doraziť, ty kokot. Slaboch. Slaboch, ty kokot, normálne. Ja ti hovorím, on dal menší damage, najmenší celého týmu, to ti garantujem, má 15 fragov, len kvôli tomu, že dá last hit. Nie, on dal backstage. Mám piči, jeho backstage. Dobre, mám tento item chat. Baroník minus. Bohužiaľ. 55 sekúnd. Oni no. Musíme ísť. Či chcú? Vy. Čiže tam pôjdu. Dívej sa. Dobre, poďme ich zabiť. Čo to je oni? Poslal ten dole, tak zrecím ich kokot. Zemokým gang. Nie, do piče. To kde ho zabil zase? Pozri sa na tú kurvu vyjebanú, čo tam normálne zase pobehu ten Šako. Jebli. Kde je? Pekne. Idem po nej. A ja som tu. Chyťu. Bohužiaľ, Víčka ide. Porti sa tam. Toho, aby nadbehla tá kurva, tak beží normálne so mnou jebnutá úplne, alebo čo už. Vieš tam portnúť? Čo skúša? Sprava chod, prosím ťa. Jedám ulti, ja to mám píči, kokot kurve vyjebanej. Jebem na to. Nebudu tu skúšať nič utekať, ty kokot.
Jebem na ňu. Dám mu týrom aj na minionov teraz. Na minionov. No neviem, či to dobre napadá, on však pohoda. Čomu sa vám uhýba tomu toho kokotovi, kedy on dáva bomby? Netuším. Ty to vidíš, čo to bolo. To akože nedal ani smite? Na čo, že? Poďte, drak. Drak a Ende, pome. Ako? Čiže drak a Ende. Ti vieš ne, iba utekať, loser, ticho, svinia. Bardu nemáš? Ja aj ty nemáš. Takže tam bol ten kokot, hej? Jasné, že tam bol. Chápem to správne. Diecko jeble. Dobre. Dali sme draka, či nedali? Či nedali? Čo nič, tu by chcelo proste hromadné znásilnenie na mide. Poď. Ako prečo fokusujete jebnú piču, keď tu sú dvaja? Seba? Okay. Ja to nečepem. Hrade draka? Nie, nie. Dal som jeblý úplne, že ležek jak debil. Ja dobre, nebejde, môžeme to zabiť. Slov. Čau, dokoňak. Ahojte, ahojte. Čau. No. Jaký si rank, dokoňak, či nehral si? Gold, čo je tam? Lebo si placementy na novú, vieš, si ich dal? Gold 1 mám, no. Dobre. Krása. A čo? Bronz 1 zatiaľ, prvá hra. Hral som Valorant, koľko vyškobal som si, vyškobal som si nenačoval. Nervy? To je taká pičovina. To by si mohli radšej dať, že 5v5 arény bol tu. Chceš ísť do nich, či čo? Nie, nie, pohlička. Ale ide sem Diana, môžeme ich tu niekde počkať. Chcem, že to by sa ale sami, ale musím sa pať. Tak už nepočkáme si nikto. Pekne. Nice. Pekne. Ty čo pozbudeš? Hej. To ok, ja si strašne by mi to dávať do pičovina. Počkaj, ja som ešte ani nikoho nevidel a mám 3/4 HP preč, chápeš to? Ešte 900 goldov a mám ich tam. Ups. Pekne. Ja nemám žiadny magic resist, takže... Ja som papierak počne. To čo sa tu objavila? Kde? Však tu je môj! Ja akože som ju nevidel. Jak som ju nevidel? Ona prešla cez stenu. Či jak sa volá čo sem? Jak sa volá klobúk? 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 Rab... Žumpizmus. Dajme klobúčníka. To bude jedna úda konec, chlapci. Chcete ísť potom flexi, alebo mám ísť sušinku? Že, neviem, flexi asi nie, dáme už iba tieto, ne? Ja poviem kvať box za chvíľočku. Píče. A no, potom... Neviem, do píče. No, keď box skončí o 9. do píče zajtra. Nie, ja chcem iba jeden zápas vidieť. Však Fury ho chceš vidieť. No. Však majú za pol hodinu, keď nastupovať. Tak to budem kúkať. Kvôli nekoľvek 2 ráno, hovorili, že majú mať nástup o 11 a že vraj teraz o 12, že to je akoby delay, či čo. Koľko teraz píšu, aký píšu teraz čas? Lebo to mohlo zdržať, jak tam boli desižní kokotiny na tej karte. Nevieme, čet? Jaká dlá hra, vysvetli. Strašne, poď niekam. Čo zás do piče, Gregy? Gregy. Nevedek. U dýbavne. Té kokot vyjebány, povedz. To koľko ináč on bere ako? Neviem. Zol som mŕtvy. Token, piča. Ale ja som. Nech ho tam. Dal som im na mult. Jeb na to, nechoď.
skôr, aká, to jaký save? Nič, to je token, ja som skúšal vždy, počuješ? Ešte 200 goldíkov a budem mať magic resist. Počujem, neviem čo. Ja som zabil šaka, či kto zabil šaka? Drak? Mám sa už zas, aby presil na skôde, že mám default, vieš? Nemal som skôde. 100 goldíkov niekde, prosím, rýchlo. Dáme draka, máme ho. No ale ja by som chcel mať pred drakom už ten item skurvený, lenže mi vyžrala creepov. Pekne. Ten drak čo? Nič? Kalani. Tak minus? On ma proste zabil, keď som vydal stun, to je kokot močácky. Čo má za damage ten kokot? Jak ako 400 AD. Jako? Is the shako. Hello. To je teplá postavička, kamoš, ten shako. To sme prehrali, nemáme šancu. Podľa mňa máme šancu vyhrať, keď teraz dostávame jak čo. Nemáme ako ten shako, pozri sa čo robí. Prosím, máš tu zóniu? Neviem. Mám postaviť zóniu miesto klobúku čes? Ale papierak totálny. Ako môžeme postaviť miesto tohto? Lobodo, FF. 4-2 konec, škoda. Čes zóniu radšej? Ako klobúk by bol dobrý, ale. Prečo máš malignance? Neviem, mi to poradili. Lebo keď nejak, čo máš za ADC? Ezreala. Pomočíme. Mi to poradili, kamaráde. Dáš ult, zóniu a konec? Preš to zdržme do posledného itemu a potom ja to mám šancu vyhrať. Keď budem môcť tam kola damage. No len aj nebudem mať posledné itemy potom, vieš? Ale ti pravím, že to tam potom už nebude damage, keď budem mať jakšo. Hej, uvokelo, ďakujem veľmi pekne. Jo, necháš top, nie? Čo? Môžeš linku, top. No. Dobre, ak by chcel viesť na mi, tak je celá sapota. Čo to tu víš? Neboli 4 v kríku, že nie? Je bolo... Dobre, 4 v kríku a to vám pečí. Proste 4 v kríku, ty kokot. Žumpy, ale to, už mám hodiny, hodím út a... Zapot zvýmiš. Ty si zmizol, kamaráde, jak... Úplne. Však ale chápeš, že tu, ten šako má 23 kg, on ťa dá na ranu, ten debil. A ja mám 15 smrti, tak to je tiež ináč jeba. Však ale keby vidíš tú tragikomédiu, tyko, že my tu normálne môžeme, máme normálne 3v1 a moji dva jedú farmiť, tyko, miesto, aby sme niekoho zajebali. Nervy. Ty si zmizol ako Duken zmizol od svojej rodiny. Ty si blbón. To zajebal hním dám, bam. A Diana versus Shaco, to som zvedavý. No, to si mohol mysleť. Čo by tam chcela Diana spraviť? Pekne. Defne mid. ...410 AP, kamaráde. 0-10 proste, koko Twisted Fate tu pushuje, split pushuje. Žumpa tu je. Čo má za split tento vyjebanec, skurvený? Ja by som ho dolámal jak... Dáš ho? Nedám, nemám ako, ja ho neobehnem proste, aby som mu dal hit. Čo sa Diana išla preč? Ona išla preč Diana, zas. Môžem si to myť celkovo. Pomeň. Traja smrti, pekne, traja smrti. Škoda, kurva. Som mohol ešte mohol spočívať preč, ale... Pekne hodí, ukončí to. Spálim.
Čiže ten reflex prišiel však pá, hodiny. A dobre hodiny jest. Andy! To čo robí? Čo za ten tí dvaja vzadu? Povedz mi. Počúva, ideš na streame kúkať alebo mimo? O, však ja budem na streame, ale nemôžem to ukázať na skrine, chápeš? Tak som myslel, že budem na full screen. No. ND. Najjednoduchšia rána všetkých životov hnýho. 100% win rate 2-0. Ja tvoje miesto, nechám si na piču, ale nechám si. Chápeš? Silver 4! Nie, ja som vybil damage, ty prasa. Koľko bol damage som mal? Chcem za Brenda pozerať damage, to je cool. Mal si 41 tisíc. Kokot! Slabota, nuda. Stiahme ešte jednu, alebo nestiahme čet? Monopool, díky za ten sub, ďakujem, veľmi pekne 5 mesiacov. Zapnem aj ja, pôjdem ešte ja. To nejde bez solo. Aj, si hrajú solo. Jasný, si hrajú solo dvú. Zapku. Bez Solaris, en tam to ide? Hej. Ukáž, pustím to. Takže okej, sme vyhrali. Pôjde ofrým, alebo... Kúra, aké opasky má Hunter. Čiže sa vám zdá, že tie box opasky vypadajú úplne ľudáske proti UFC? Ale že úplne. Token. Čo je? Áno. Keď rozmýšľam, že by som kúpil tento skin na Brenda, jak vypadá v hre? Nie, že či má sessionu, vieš, s kamošmi. Akože myslíš, EVA, hej? Ako je 70% z hlavy. Gozovstvo, že musí hrať Gregor? Spirit Fire je hezčí, ne? Ten mám sa mi zdá, to je ten taký šaman modrý. Ale aj mne sa dáva nič, aby som chcel tieto RPčka získať nejak ináč, chápeš? Dajú sa RPčka získať nejako bez toho, aby som im platil tým jebancom? Nie. Ba, počkaj, keď máš... Počkaj. Máš... Jak sa volá, Amazon Premium? Ešte raz? Amazon máš Premium? Mám. Už sa to nedá. Už to nepadá Prime. Ba, pada tam. Už nepadá, Igor. Nie? To nepadá? Už dám. To bolo ešte prvý, keď spodá. Na svoje strach. Igor, už ty, kde máš zájem? Pusti dostane na piču, kamaráde. Pochopí, čo to je proste cigánska síla! Cigánska? Už ja som myslel, že Joshua mu dá na piču, ale dostal. Ty, keď máš stream, môžem ho teba pozerať? Ty si kokot, alebo čo, že to hovoril, že zahra. Čiete? No mimo stream. Dobre, že čo zabanujem? Jak nie je Solana? Sena? Senu? Po. Zabrám Senu jednotu. To sú nervy. Sena je dobrá kokotka. Tete budú piči a my sme AK. Hudko, resubscription, 5 mesácov, ďakujem veľmi pekne. Či odnotím tvoje trapézy, keď ti pošlem potom, no daj. Ahjajaj, proste Ilaoj. Lock-in. No nič, prehral som early, bohužiaľ. Či nechcem zatrať na nastavníctvo na 10, ty kozaní, či stane, mal to skôr nie. Toto je asi píči. Mne odtedy, ak hráš Dominik, tak ti vystrel celkom estrogen, kamaráde. Čo to meleš? Čo si jej nezačal hrať a už plačeš. A vieš, to je takzvané experience. S touto priebanou postavou. Dobre, dáme si chat. Spirit Fire Brand! Chat bez nejakého levelu, tak si povieš, že asi cheatujem. Čiže, jak dopadol? Jak dopadli Čechuni chat? Koľko vyhrali? Hej, dobre. Kámoško, Ilaoj, Mundo a Kali, tak to je, vieš, že... No, za každým hráš formu token, Dobre, ja budem vždy banovať Tristanu a mám biče.
ako každú hru 300 naproti sebe to ni- a na Nautilus. Povedz, aký máš plánik na Jaitra 21:30, pochvál sa. Piči, ja zistil, že každú hru do piče hraj, ako vieš, najlepšie a prosím aj by. Robotu? Mhm. Tomu hovoríš ako program, hej? Tak čo sú junglery najlepšie? Kartus S plus, Thalia, Skarner, Nidalka? Pôjde. To keď pôjde PSDO, čo to pôjde? OK. Čiže, čo to je za píčovinu, že Šako je napríklad S plus má 50% win rate a napríklad ten, čo je Dčko, má iba o 2% menší win rate. Tak sa nedá s tým ako hovoriť, nie? Keď to iba podľa win rateu. Odigar, na to, že máš veľké minusy, celkom vyskakuješ, kamaráde. A Nidalko by som zahral, čiže je lepšie Nidalko alebo Šako? No, hlavne Lobotomiu, vieš? A to ešte nevieš, že keď na neho pošlo... 2% sú dosť? ...to dotrhajú noviny. Nie. No, toľko som... ...toľko dneska stýlo, ale trošku kolo to s tým dneska... ...tam im na... Prečo ma vôbec bodyguard Umba nemal ban už tak na 40 účtoch? Mal, ale už sa chová slušne. Jaj... Ale potom si ho len nevšimol, čo píše tá guma skurvená. Napíče pičovinu, ale nespamuje ju. Koľko sa tvojí s nimi trošku a proste doma sa pripravila červený flík a ten bol doma aj zabaviť, že okay. Vieš, že halus? Že by to tu zamrzlo asi. Ďakujem. Mohlo mi to zamrznúť, že? Mne nejde ani altabnú, ani nič. Neviem, Gregor, ty máš dosť také... No. Tvoj vkus je taký, ja neviem. Gregor má proste takzvané piče nápady. No. Pík? Vezmi, koľko to je. Jaký pík, Malisa. Čau inak. Nabíjame? Môžeme dať. Taký troška zgumovaný, Gregor. Jak mám dať? Mne nedáť altap, mi to zamrzlo, mám 97%. Jak posun dobu, dement. Čo mám spraviť? Nevíš ženský nick? Mali sa tu je s nami celú večnosť, chápeš to? Kubo. OK. Práva som Morgana v žanri. Mne to asi zamrzlo. Mne nedie... Čo si sa spýtal, ty kokot? Morgana v džungli? Mhm, či sa ešte hráva. To ako neviem, v ktorom vesmere sa to hrávalo, ale... Mne nejde ani Cetral Delet, čo mám spraviť ako? Mám reset na tvrdokom, či čo? Ty už si v reálbo není si Nio? On ma nepočuje, pri mňa ani počuje, musím asi resetnúť kom na tvrdok, že? Asi. Čo je za halus? To vyjebané lolko a budem s tým odjebávané kom. Máte to komu vyklášť, ty má reset, ty kovoči nemá. Super. Som rád, že sme čakali proste 10 minút na to, kým bude rest. Nič, restol som kom napevno, chlapci. Dúfam, že akože sa napojím do toho lolka ešte. Možno novú grafickú kartu si kúp? Myslíš, že by mi to pomohlo? Ja si myslím, že Fury ho vyjebe do 8. kola aj koniec. Možno skôr. To máš jak daleko písť do stola? Ja mám veľký stôl, ja mám ako hneď pod tým, ale... Čepeš. Keď vyhraje Fury na KO, give to ešte saba? OK. Myslíš, že mi akože neodjebalo, ne? Hru? Myslíš, že akože sme nedali remake a nedostali nejaký cooldown? Choj, dopíč, aký akože remake? Lebo už boli spavnuté creepy, už boli aj na line, ty kokot. Čo ti jebe? A to mi dalo prehru, či nie? Ja neviem, nie. Pozri si svoje LPčka. Dal ti remake iba. Podľa ti odjebalo, ak si livol, tak ti odjebalo niečo. Nelivol som nič. No ináč, čo je pravda. Remake, napísalo mi remake, to mi nezapočítalo do oných, hej? Sázne. Minúta. Však ale za to môže lolko skurvené, chápeš? Mne to nič nespravilo, mne kom išiel, ak... vlastne nešiel, mne to zamrzlo nejako prijebano. Čo, tebe zamrzol komp? Nie, že ja som ako normálne videl lolko, vás som počula všetko. Ale nemohol som dať alt-up, pretože som bol akoby freeznutý v loadingu už 97% v lolku.
To je zaujímavé. Jaká pičovina mi povedz. Ale to robí dlho, keď si tam dáš out up, tak to buď frizne, alebo to... Šereka poznáš? Prosím? Videl si rozprávu. Šereka poznáš? To je taký... Okay. Šereka poznáš? Šereka poznáte, že? Fury je kokot a priebal som mu taťka. Čau, že čau. Čau. Seba, jako. Raz máš vybavený tým na zajtra inak. Písal som Martine a niečo mi odpísal. Sa mi zdá, že hej, ja, ty, Token. Veš, si to pekné, token. Ale sme traja. Jak traja? No, Mikel nejde, ten ti písal ráno a Token môže iba hodinu. Ha. Tak mohli by začať skôr o hodinu. No, nemôžeme, už je to dohodnuté. Počkaj, Mio, čo sa deje? Môže. Jaký tým? Tak ja neviem, ak to dohodneš. Valorant? Ticho, Gregor, prosím ťa teraz. Ale si chcem vidieť. Áno, na Valorant, kľud. Dobre. Kašte, napíšem Dominikovi. Nie, mňa to nebude vadiť, ale aj tak sme štyria, takže... A Martina čo? Však s Martinou sme štyria. Však ja, ty, Martina, rest. No, práve si... Nie, nechce hrať Valoš, nie, nechce hrať Valoš. Práve si to vyrátal. Nemám rád Valoš, nenavidím to. Však ani ja ho nenavidím. Ja tiež nenavidím. Možno jedine tak Bono, že by išiel, ale to neviem, či to... A krásne hra? Krásne. A koľko by ste mohli zajtra? O 19:00? Skôr? Vadilo by vám to? Ja by som mohol. Ako... Na 19:00 by sa to možno dalo nejako. 19:30. Čo to skúšaš, ty koko, normálne? No, skôr nie. 19:30 najskôr. To sa nedá, že by jebe na hlavu. Čo tu skúšaš za one? Sa tvári, že keby si bol za ne prázdniny a koko v nedelu normálne po obede. Není šanca. Čo zabanuješ? Poď týkaj ťa, vieš? Ej no. Čo zabanujeme? Nedeľu hlavne. Scéna. 30, to je čo? To je 20:30, 20:30, 2 hodiny. I don't need more enemies. Tak. To asi je malú to. Ako, ale budú to asi iba dve mapy. No dobre, tak dáme na BO 3 môžeme dať. Tak prehráme tie dve, to som myslel. A piču. Prečo by sme mali prehrať? Chápem, to je Aimovica v prvom rade tá hra a ti hovorím, že ich tam bývala mi ako kokot. Počkaj, keď tam bude na teba behať Pokémon, flashbang, loď tam na teba priletí a rozdelí ti svet na polovicu. Počkaj, ale tí chalani nevedia strieľať, chápeš? Kámo, je vieš, keď to nevieš. Keď tam nabehnem z CS-ka, ty koko, tš, hlavy, bomby jeby. Ja si nepoznal tým domých hrnom, vieš? Inak neviem, či si pamätáš, jak si hral minulé CS-ko, ale bol si pod niekým, čo mal 10 000 rating. A ešte ženou. Dvojitý problém. Ready to set the world on dobrý, fire. Kometa. Bez reakcie takzvané. Z toho není kam. Počúvaj, to zastane raz za 200 hier niečo hen také, chápeš? Raz za 200 hier. A to nemáte nejakú náhradu? Aby ste od jedného na plus jedna? No hlavne už sme teraz akože v takej nevýhode. Ako nie, že by ste sa nehlásil, ale to vôbec. Nie, sme v totálnej výhode, lebo oni trénujú, oni budú pod tlakom. My to bereme len tak, že len, že pohoda ideme si zastrieľať a budú prekvapení z toho, jak im dáme na piču, chápeš? Ale ber tak, že aspoň jednu z tých čempionov vyhrali, vieš? Prehrali, nebo si chcíč, prehrali. Myslím, že tam bude Ducklock, aj Sheen, že tam bude, sa mi zdá. No, budú, hej. Viktor, Filip, Dušan. Hej, oni budú. Koľka z nich to vedia hrať? Vedia to hrať. Štyria. Všetci to hrávajú. Fakt, všetci to hrávajú. Okrem Astatora to hrajú všetci, sa mi zdá. A u nás to hrá kto z nás? Lebo Martina. Ja som to hrával. Ja som to hrával, teraz som hral 3 hry. Asi Mio a Martina? No, takže ty a Martina to vedia. Dobre, dobre, balansu to je kokot. Viem, ako Ramiro Martina je všetko, tak mi obdebal vlogu. To už je jeden nás, ja to jebem. Hector? Miro akože v pohodičke, mi pako pokonal, vieš? Ďakujem, ďakujem. Som vedel tako, že ak sa. Karthus, Leona spíčená. Spike môžeme zavolať, keby niekto chýba, môžeme napísať Spike-ovi. No, to je. No, že nikdy neprievať. Už nastupujú chalani. Po tomto zápase už ide Usyk, či nie? Ako so Spike-om by to možno bolo aj vyrovnané trochu. Ahoj. On má tuším ruky dve. Posledný zápas a ide Usyk. A zjavol? Clash Ball? Nie. No. Iba koho horšie, ako to nebude asi. Ja
To je ináč halus, no. Kokos z Polska. Paveč. Čo? Myslím, že ja ti sa chcem malovať. Hej. Tak by si mali zvýšiť stávku na 500 asi, keď si si taký istý. To je asi pičovinka, ale... Aké sú kurzy? Na Marku je tak 3. Lightbrain? To je nejaký nový skin? Gangplank vrdíme na tobe, to budeš mať lavučke, nie? Support, toto chcem. A pohoda, ideme na vec. Dobre, čiže posledná hra LOLka dneska. Posledná hra LOLka dneska, že? Potom potrebujem box a potom je hra buď Minecraft speedrun, alebo niečo. Ubiť. Overwatch 2. Koľko tak zjebal. Ty, koľko tak zjebal. Pôjdeme tam. To nehrá nikto Overwatch, tam to bude. Kamoško, ty by som tak ujebol, že by skončili. Jebe? Čo tak Heroes of the Storm? Jebe ti na to. Token. To je meta. Ideme na to. Token na ten meta je kokot. Čo tu vyvádza ten kokot? Tak on nás vedia, je retardovaný. Token. Dal najvyššiu metu. Čo tak Heroes of the Storm? To nikto nehrával. Je pätí, my sme odvojili. Odvojili, Kamuško. Dobre, tak som zomrel teda. Kedy, čo? Prehrali sme. Popiči nápad, títo geniálni junglery, tí koko, čo sú v bronzáku normálne invadovať. Vieš, toľko dám teraz. Ja neviem, akože... Ale on tam vedel, že tam je Varda, on tam išiel tak či tak, akože jak, prečo? Ja by som štúknul, že je to... Čo ti jebe, mne nemajú nagrc... Dobre, prehrali sme ako kot. Zabijem niekoho, ti hovorím. Je to tak, no. A čo si teraz zrazu pomôcť, ty skurvý syn, vyjebaný, zbytočný polácky, kokot? To sa dá vlastne teraz ešte vyhrať, potom to, čo sa stalo? No nie, potom to, čo sa stalo, to proste vyhrám. Aha. Čo robí ten? Čo robí ten Kha'Zix? Aj keby sa mám zabiť, ty kokot, tak to vyhrám. Guma skurvená. Kokos z Polska proste. Trošku byl gameplay, vieš, že... Skurbený, vyjebaný gangplank, ty kokos prešiel s milimetrom. Aj vôľa, neviem ako, či si tento to vôbec všimol, čo tu deje. Neviem, či si to vôbec všimol, že nám to ide gangnúť! Ty skurbená Caitlynská mŕtka pojebaná! Vieš, čo by zrovna? Ale to je jedno, chápeš, že Caitlyn je dement! On si nevšimol, že ide náš jungler, chápeš? Proste level 1 gang. Dobre, jungler 0-2. A kokot proti nám tu má buff. Dobre. Tu mám také nervy na toho retarda debilného. Hlavne, daj si tabak a uhľuj sa. Daj si tabak. Tam je ešte jeden, jest? Hej. Tam sa ja. Tak to si kokot! Akože nemusíme asi fidiť, či? Ako nikto tu nefidí, ale to bol, tam bol kill. Bol, no dobré. Len, počúvaj, hlavne táto kurva mohla vystreliť, zrušiť mu ten teleport a nemusela nič také dostať, chápeš to? Dobre, už prestávam predstierať. Ja nemám manu.
Kha'Zix. Ja to nedávam. Zblázním sa asi. Ja sa zblázním. Dobre, dobre, už to bude dobre čas. Poď, ja teraz nemôžem pustiť, kamaráde, vydrž. Čo mám oni v džungli? Neviem. Karthus, pojebany. Tá Levna to trafa aj bez onoho, že? Cez creepy, tento priťahnutie asi. Áno. Piča. Čo to počúvame? Čo robí? No tak to som nevidel toto. Ty kokot. Tak toto som nevidel tu Caitlyn, ty kokot. Takže nejde. Zle mi je fakt, že sa v tejto hre deje mne jenom navracanie a kokot. Ja by som možno najradšej vyžal všetky creepy tomuto Jean-Claude Van Damme. Vlastne Jean-Claude Van Damme. Čak čo my tu vlastne skúšame, kto je Jean-Claude Van Damme? Vydrž sa dá do piče. Keď skápem, dobre? Pekne, pekne, pekne. To je taký vtip, poznáš ho? Máme toho draka? Aspoň, že máme toho draka, kokot vyjebany. Aspoň, že máme toho draka, čet. V živote nepochopíš, kto je bol hru ani ja. Či si zapýtal to keňak? Lebo vás mu tlak jak prasa. Sme v pohodine. Že taký vtip. So Šankou Vandamom, poznáš ho? Maťa piči. No však hovor, však čo ti musím odpovedať, že áno alebo nie, čo si jebli? No jasné, že či ho poznáš. Však čakám. Hovoriť, keď si ho poznal. No však povedz ho! Klop, klop. Kto je tam? Jean-Claude Van Damme. Poďte. Poďte sa ti štyri. Áno, pred Miru, ty kurva! Si mi dojebal chvíľu, chápeš? To bola chvíľa jak kokot. To bude rád, že ti ju dojebal, popravde. Však už som videl, že už ťa pučil aj koko za tým potom. Hej, skrčilo ma normálne, mi trapezy stiahlo. To bol jak Grindr vtedy rozprával vtipy. Polovicu z nich si počul už 10 rokov predtým. No. Ona je taká žumpa, táto Caitlyn je úplný kokot, no je debil. Hladný som do piče. Však, zavolaj žene, nech ti niečo zrobí. Hej. Oh, oh wait. Neviem, či mi sa jej chcelo dosť. Jaj, dobre, tak ja som to pochopil trošku inak, nevadí. No to bolo nevrmyslené troška inak, ale potom ho to doupravil. Ty si takhle sa proste improvizoval. Jak sa volá, čo hľadáme ten item? Jak sa volá tá maska? Som takzvané namaril. Nie, je zle, ideme nabiť chani teraz hneď.
dneska v robote iné? Dneska jebe ti, že som zastrel, keby som cez víkend v robote. Čo si robil cez deň? Nič, spal som. Daj mi tú pičovinu tvoju, toto mám počúvať. Čo to je? Krétka. Ježiš. Ľúbime ťa, celého srdca ti vyznam lásku. Ty si náš kvet, keby si nebola ty, tak by nemal tento život zmysel. Ďakujeme ti za to, že si, za to, že máš takú krásnu opalenú féri a proste si naša bohyňa. Gretka, tvoja prdelka je pecka. Chcem ťa naložiť a urobiť si s tebou decka. Dneska si len moja, nechoď nikam, v reštike sa potichu vytratíme na vecka. Vieš, že so mnou si v bezpečí, môžem ojebať tie reči, že si piča tvoja pusy nič. Gretka je dračica, žiadna mangalica, keď ti vysaje dušu, budeš kričať. Ja si zmenil ten kanón. Havaj, vodácky ženy čaky, keď sa večer vyzlečieš, páni zdvíham biele vlajky, ej. Ty a postel, to je boss fight, nedávam to za chvíľu, sa zrobím rýchly suicide, ej. Sex playlist si tam pustí, dám ti ho do puse, nezahodáš ten objem, kľudne si aj kusne, ej. A tvoje cicky ako gemstone, jednu by som dal do pusy, urobil tam peklo. Ty, čo, kam ide? Počúvaj, vysvetli mi, ja by som musel niekomu zlomiť nos. Ty piča vyjebaná! Jo. Do piči, všetci sa ma to boja. Alebo jebu na mňa. Ja neviem, do piči. Ale tam musia bývať voľaké. Luxusné štetky, kurde. Prehrali sme. Nechcete vidieť môj kár? Prehrali sme proste ako kokos. Nebudeme to počúvať. Jebe mňa tú hlavu, čo teda strašne tý kokos. A ten SoundCloud je jaký skurvený, že tam není proste normálne ani volume tlačítko, to tam musíme aj škúliť a hľadať, kde to tam je. Také carry dám. No, to som veravý, ty kokot, tým do retardom si to až carry, ty kokot. Teraz.
Dal som ignite. Zabiju. Aspoň, že tak, ty kokot. Čo robíš? Ona je jeblá? Tá Caitlyn je fakt guma gumácka, vypíčená, normálne zbytočný, normálne človek, ty kokot, normálne. Čo neviem, hneď to púšťať. Ste blázni, ty kokos. Čo by som ho zabil radšej. Proste 70 minút má za 20 minút ten môj kokot. Blackfire Torch. Však máš 0-5? Však ale ja tu bojujem ja kokot, chápeš, s kokotom na line, čo si môžeme spraviť? Čo on je nepripravený absolútne hrať? On je nepripravený, chápeš? Je mi to jedno, všetko mu vyjebujem vyjebať tomu debilovi. Všetko. Idú? Či nejdú? Takže nepojdu. Takže oni nepojdu. Takže oni nepojdu! Môžeme dať surrender okamžite. Okamžite. Nie, hej, okamžite aj surrender. Nie, to sa vyhrá. Nevyhráš to, chápeš, že tá Caitlyn je guma jeblá, oni normálne, ja tu doma dám stun ulti a oni čakajú proste pod vežou a na nič. To vyhrám. Nevyhráš ani kokot. Nemáš šancu. Ja tu normálne idem svojmu junglerovi pomôcť, aby neskapal a on ma tam nehá a ja tam zdochnem, chápeš tu? To nevadí, ty máš, mám napiču skôr tebe, to, za teba to nedá goldy. Čepeš. Ajajaj, mám to celkom parádičku. Asi nedám 1v2, čo? Ups. Ešte proti kokotovi s APčkom vyjebaný. Dement. Nevadí, no. Čo majú? AP. Neverím, že si ma všimla tá Caitlyn, že zabijam niekoho. Máme som piči z nej. Žumpa. Čo myslíš, že tu Neo poťahá? To je ťažko, vieš, keď hráš na úrovni s ADCčkom a potom hráš proste s oným. Ale máme Draco, ber to tak. Super. Ale tí APčka, čo tam majú 8-1, 9-3, od nich to je jeba. JAKÝ MÁ RANGE?! Takže traja sme skapali, alebo 4-1 majú pridra... Máme drakov, si chcel povedať, ty retard? Máme dvoch. Normálne amu mu povedať. Ty keby bývaš byte, kamaráde, kde vás sa vyjebu normálne časy. Tak to ti hovorím, že by raz prišli zaklopať, ty kokot. Ja si pamätám, keď som s Bushom hrával a ti hovorím, že mu tam vyklopával niekto, chcel mu klopať a tam mu búchal nejakou pičovinou po radiátore susedovi, ty kokot, mu robil nervy. Čau. Pozrieš ďalšiu? Nie, ideme pozrieť toho oného. A Joshua tam je. Level 9 sranda. My by sme to ako mohli potlačiť, ty jebla Caitlyn, priebana, keď sme ji naláňali, len ty to v živote nepochopíš, lebo si gumácká, loserská guma. Ty vykurvenec, kartusovský, poj sem. 14 sekúnd út. No poď, ty vyjebaný kokot. Jako? Prečo ten Kha'Zix normálne nešiel za mnou? Ale on je jeblý! Ty
Ideme do bušu. Ja mám 1.7. Ja mám 1.7. Najlepší hráč v Európe. Jak je to možné? Ty nie si nie najlepšie dubnici, to je problém. PASU TY KURVA! Ty si taká piča, kamaráde, že to som v živote nevidel. To ma poje, proste, čo tu deje, kurva? Jedna sem, jem na to, ale že ja tu bojím v dome s kokotmi, fakt, ako... No dobre. Ako viem, že nie som dobrý čet, ale toto sú extra kokoti. Čo sem postaviť teraz svet? Relay, napríklad. Ja mám také nervy normálne. Na jeden target ult? No, mne to je jedno. Čaký príjem na len huby mať na cooldowne zas. Dobre, môžem ísť domov, lebo kokot tu bere normálne 50% HP z oným. Z ult. Drage, kedy? 2 minúty. Toho potrebujeme ísť, to je kokot. Tak ktorý? Ja mám bolesť, to je bolesť, ja kokot. U mne idú traja, chápeš? Ja nám sám. Čo si kapkal? Ja som poličke chalani, ale ako už asi nemusí chodiť ani na ten bot, si myslím. Kha'Zix, čo? Zapojí sa do hry s nami? Po piči, som rád, že defujete mid, vy jebanci retardovaní. Ale však Kha'Zix tu farmi junglu, kde je do piče, však on je pri tom ide, čo mám byť, kde, aha. Pozri sa, on je totálny retard. Jebo, ja možná ja tú hru nenávidím, prečo vôbec rám ty koko, že mi to robene ubližuje, chápeš? To akože, dobre. To on usiloval akože barona? Či čo sa tam vlastne udialo teraz? Nie, nie, v 20 minúte proste dali traja barona. No je nadšený. Ideme to pretlačiť, čo? Pome, Caitlyn, dívaj sa, Caitlyn na Kha'Zix, pome. Poď. Aj, dobré no. Ja, tam bude niekto. Pome. Idem do chrbátu. Takže takto to má byť. Dáš ho? Henty dva, čo si myslíš, že pomôžu? Dívaj sa na Kha'Zixa. Dám, oni majú piči. Dal Ghosta. Dobrý je. Prvujem staky, po piči staky. Poďte ti kurva! To nič, si mŕtvý. Kamoško, ten Kha'Zix, ty koko, to je loser ako kokot. To čo má? Dobre. Čo si myslíš, že mám 1.8? Koľko je u nás hodín? U nás je 23, 24 kamaráde. 5-9 dokonca. 12-1 kartus. 12-1 kartuš. Môžete normálne všetci stávať magic resist, to už ani nemá význam tý koľko stáva damage. Tam flash, lebo by ma zabila na jednu bombičku, ešte tento úchyl, pojebany. Berím tam. On má 223 farmu, názor? Do. Čo kartus? 223? A to nemôže byť bronz, jak ja rank, či? Že to nemá šancu úplne. No jasne, že je. Nejaký smurfiček isto. Nedávam to psychicky, ty kokot. Všetkých tu stretnem všade. Ja to nečepem. 1200 zlutý dal. Nečepem to. A čak ty zabiješ 1v2. No však ti bijem, ale nedávam damage, lebo táto kurva normálne je nesmrteľná. Aj pokoj. Kurva, jebaná.
On ti nepomôže ten. Že ja to tu nefokusujú, tí kokot jeblí. Dozebere ťa ináč, po piči. Ty si dement! Zabijajú. Nie, nejdem zabiť, ja mám piči. O to jemu, nech má frak ten kokot. A to nech zabudne. Vy ste strašne pláčkovia, mlč. Mlč. Proč mluvíš ako alfa? Ja by som ti dal nejaký oný príspevok z Instagramu, čo ste mi dali do intro, aby som ti to povedal. Místo nevím, co delá, chce to vyřešiť, jak to bolo ty kokote pičoviny. Boh si budem streamovať? Ako ja budem kúkať, ale dám si fullscreen webku, lebo to nemôžem ukázať, vieš. Tak? Je za 2 minúty. Ja, oni ho stihli dať, aha. Poďme to pušnúť. Poďme to pušnúť. Netrafil si hore, toho kanóla. Aha. To je ako plošný student, to? Takže je to nie... Je to, to čo teraz? Pôjde. To si ti ostalo. Trvalo by sa ona vyhealovalo. Dobre, koľko to je? 2-9, 40, počkaj, my prehráme 41-21. A to prečo vlastne zdržujeme? Kvôli čomu? Máme šancu v lejte. Ako jakú? So mnou máme šancu. Hej. A to ti príde akože tá Caitlyn a títo kokoti vyjebaní, že s nimi akože je nejaká šanca? Poď po ňom. Nie, dobre, nemá. Sa nažerí toho vyjebaného pomarančo a letí. Nebež za ním. Super. Môžete ísť späť, kurba. Čo robíte? Späť? Ako, snažíme sa len, tu sa dostalo slovo, vieš? Hej. Dostal som slovíček. Dostal som slovíček. Už prehodnil si mal byť pod turetou, ty kokotko. Dostal som slovíček! Ja som ťa tam sledoval, ty kokotko. Nemal si slovíček, otočil a išiel si k ním. To bolo úplne, že krok jeden. Hej. Dobre. A aj ten box, čo ešte 6. kolo. Tyko, to je nuda, kamaráde. Oni mal počiť ďalšieho barona. 2-10! 2-10! Skanda, že si taký slabý na bronze. Ticho. Čekaj, ale oni si není bronze, však tu je kokočo, má normálne 255 minút, 27 minúte. 15-1-11, chápeš no? To normálne, oni sú tak slabí kokoči, že normálne golden zvládajú, tak idú do bronzu hrať, tí vyjebanci. Tupci pojebany. Koľko má ten barón? To skúsim zdržať. Možno... Už tam asi nemusíte znova ísť. Som dať vardičku? No nič, ja idem stávať full tank, lebo nič mi dostávam. No poďte vy vyjebanci. Poďme tu. To si ho nezobral, keď som mu dal ulti. Nio, ty si kokot! Ja som, jak som to mal vedieť, nič si nepovedal, ty dement. Čo ti jebe, tak to ma odjebalo, nič kamaráde. Nič si nepovedal, ty dement. Čiže, ale prečo by si ho zhral? Však ja môžem dať stun a všetko a ty si ho zežral? A skapal lebo som len tak. Lebo proste ja ho zežerem a nebudem môcť nič. To je síce pekné, ale ani ja to nebolo nič. Andy dvaja čo robia?
A ten aspoň, dobre, náš pušuje aspoň, dívaj sa. Po piči. Ja som nedal ani ultimu, takže dobre. Som myslel, že si ju ako dojebal. Či ďalší idem? Zoniu. Aus. Toto. Čo robí ten Kha'Zix, nevieš? Musíme počkať. Men nafetovaný. Koko, to som ani nevidel radšej. To si videl. Defini to nejako. Jasné. Defini tu retu, kurva. Áno. Idem kokot. Nádera. Pomaranči si tu budeš hrať. No nič, bot pušnutý. Tá Leona je náš pekná píčovinka, či? To teraz si hovorím, nehrá v žiadnej hre. Máš ju? Idem som tu. Slow? Mám ju. Dám ju. Tak nemám, to čo má za slow? Vieš čo? Ty si kokot. Nebereme si ju. Na pohodičku. Nemôžem nič, ty kokot. No maj si hodil ku mne, ty kokot, no maj retard. Tebe jebe. Víš, že ti pomôže? Hand and meter? Nie, pohodička, ja to hrám na solo, vieš. Pozri sa. Caitlyn v kríku. No nič, tak myslel som, že to vyhráme, ale... Nič, naši ma presvedčili o opaku. To nič, to zabudni. Kamuško, tak Caitlyn, ja by som mu doma aj takú najebal, kamaráde. No Void stav, teda čo skoro? Keby mal supporta 2-10, že by vyhrali. Miro, jeb na to, lebo si absolútne videl tú linku, chápeš to? Ja stun ešte som dráfal, demi som dával, bohužiaľ. Sú vyjebanci. Len poštatujem. Môže držať piču najprv, šada, mlč, lebo skočím po tebe do chatu, kliknutie a konec. Bolí ma krk z tej hry normálne. Silver placementy 4. Complete, bronze 2. Proste Caitlyn 12 000 damage, Kha'Zix 14, choj mi do piče. Retardované gumy. Kartu 63 000, to není ani jungle gap, ty kokot, že? Normálne mi je zle. Ukáž? To musíme rečiť. Užil som si to dosť.